Savoy Gallery otvára svoju letnú sezónu zaujímavou výstavou dvoch autorov. Uznávaní umelci prinášajú pohľad na súčasné životné trendy, pevne späté so svetom konzumu, reklamy i potreby. Savoy Gallery otvára aj túto letnú výstavu spojením dvoch medzinárodných autorov. Taký je život, pýta sa v jazyku. Paola Bánič je jedna z najuznávanejších umeleckých osobností chorvátskej výtvarnej scény. Táto autorka spája filozofiu, reflektivitu, sociológiu a psychológiu s čistým umením. Každá jej práca je výsledkom filozofického a sociologického zväzovania. I'm representing my works, latest works, that are series from Signs of Time, so-called series of work that I do. And I'm doing that Signs of Time series from like 6 years from now. Those are the objects from silver, gold, bronze, copper, that I'm casting people that I love and like, and people that are somehow popular. Dan Meluzin je jedno z najpozoruhodnejších osobností súčasnej slovenskej malby. Jeho obrazy na prvý pohľad priam šokovali a provokovali, ale zároveň cielene a bezprostredne oslovili. Malba je pre ňoho vášňou, ako nám prezradil. Moja tvorba je vo viacerých rôznych témach. Ako tu aj možno vidieť, tu je možno 5-6 tém. Pritom tých tém je 14 a tie rozvíjam v podstate od 98. roku, 95. až do dnes. Som inšpirovaný aj nielen týmito témami, čo sú tu, ale aj športom. Hrám tenis od 5 rokov. To je taká moja absolútna srdcovka. Mám aj tenisové portréty Federera a nejakých iných ešte hráčov. A tenis a malovanie je pre mňa na jednej rovine. Kurátorka Maria Horvátová nám prezradila, prečo je táto výstava jedinečná. Je to veľmi zaujímavé spojenie dvoch absolútne rozdielných autorov, v tvorbe ktorých sa však nájdú nejaké paralely. Paola Bánič je veľmi známa, ba dokonca celebritná, modná návrhárka, dizajnerka, sochárka, ktorá sa venuje hlavne komornej tvorbe a robí veľmi špeciálne diela, ktoré by sme mohli rozdeliť do takých dvoch skupín. Na jednej strane sú to vankúše, na druhej otlačky. Dan Meluzin je autor, ktorý je slovenskej verejnosti dobre známy. Mnohí ho považujú za najrýznejšieho predstaviteľa pop-artu v slovenskom umení, pretože vlastne na začiatku 20. storočia sprítomnil tú kultúru 60. rokov, ktorá vychádzala hlavne z mestského spôsobu života, z konzumnej spoločnosti, z tvorby foto, billboardov a reklamy. Okrem unikátneho umenia sme boli súčasťou aj krstu titulky Miliardca, na ktorej sme mohli vidieť prominentnú lekárku Alenu Palovú. A ja som nesmierne rada, že prijala vlastne toto, takúto výzvu, aj keď bola chorá, naozaj vtedy to, čo hovorila počas krstu, je pravda, ale som ju ubezpečila, že to dáme a nemyslím si, že to je len tímom stylistov a fotografa, že vyzerá na obálke tak, ako vyzerá, pretože myslím si, že úspešné ženy majú v sebe nejakú tú energiu, ktorú odovzdávajú aj cez či už fotografiu, alebo keď niekto s tou osobou je, takže a cez tú fotografiu to naozaj vyžaruje. Táto krásna výstava bude sprístupnená do 2. septembra. Pre Západoslovenskú televíziu Miriam Matová.